Super, ďakujeme. A ideme na kategóriu starších detí. V kategórii starších detí na treťom mieste Daniel Rusnák. Na druhom mieste Mojmír Mamoň. A na prvom mieste, no, Matúš Mamoň. Potles. Môj mierí na orientačnom behu, to znamená, si preberie cenu dodatočne, keď príde. Ceny som venoval ja, ako realitný makler od Remaxu v tomto prípade. Takže druhú cenu odovzdáme dodatočne. Potlesk, keď sú už sú hore. Média, fotky. Takže ďakujem pekne, to boli starší deti. A ja prechádzam ku hobbybehu, kde máme vlastne dve kategórie. Jedna kategória je žien a druhá je mužov. Keďže dámy majú prednosť, tak začneme dámami. V kategórii žien na hobbybehu na treťom mieste sa umiestnila Zuzana Králiková. Potlesk pre Zuzku. Na druhom mieste Kokiová Patrícia. A na prvom mieste Marta Húšťava Šipulová. Čiže Zuzka, Paťa a Marta. No, takže to krajšie už máme na stupni víťazov. Získajú vecné ceny od Podrávky, od Celpa, od Remaxu. Ďakujem veľmi pekne krásnym slečnám, paniam, slečnám všetkým. A teraz hobbybeh muži. Na treťom mieste Michal Vrba. Michal Hybaj. Na druhom mieste Matúš Mamoň. To meno som tu už počul, sa nevidíš, tak Matúš. A na prvom mieste víťazom hobbybehu sa stal Martin Ďuríček. Vyzerá, že som to nepoplietol, takže je to OK. Takže pánom ďakujeme veľmi pekne, zaslúžia si ešte jeden potlesk. A môžeme prísť k vyhodnoteniu hlavných pretekov. Keďže Nordic Walking nemáme vlastne poradie, tam sme vlastne len za účasť dostali medailu. To znamená, hlavné preteky začneme s dámami a s dámami tými skúsenejšími. Takže, ženy nad XX rokov, nevyjadrím sa, nepoviem. Tretie miesto, Dana Furieš. Druhé miesto, Julana Bukovičová. A víťazkou hlavných pretekov žien nad kategórii G sa stala Janka Potančoková. Janka, Julana a Dana.
ako najskúsenejšie pretekárky na tomto behu. A ja by som to teraz preložil zase mužmi v kategórii D. A teraz sa nastal ty. Nebudem menovať vek. Na treťom mieste Počúvaj Jan. Na druhom mieste Valocka Milan, ktorý sa mi pred chvíľou sťažoval, že netrénuje, ale vidíte druhé miesto. A na prvom mieste Búslav Melicherčík z Banskej Štiavnice. Takže Janko, Milan, Búslav, klobúk dole. Takže Jano Očovaj z Lučenca, Milan Valocka, Unibežci zvolen, Unibec zvolen a Bohuslav Melicherčík, Banská Štiavnica. Teraz by sme dali znova kategóriu mužov, kategóriu C. A tam sa umiestni na treťom mieste Miroslav Krištof, potlesk. Na druhom mieste Jan Melicherčík. A na prvom mieste Marian Melicherčík z AK Danica zvolen. Krištof, Miroslav, Jan a Marian Melicherčíkovci. Ja som im pokazil, že som bol nad 50 rokov, tak som ja tam tretí, lebo toho som porazil po sreku. Už sami Melicherčíkovci. Minulý rok sa stalo, že všetky kategórie mužské vyhrali sú Melicherčíkovci. Ale čo však minulý rok? Teraz poprosím veľký potlesk. Okrem mňa. Keby som ešte ja bol, tak už je to... A znova ideme na ženy, kategória F. Tretie miesto, Dana Dobrá. Druhé miesto, Zuzana Radčanová. Z Eška Detva v pohybe. A prvé miesto, znova Detva v pohybe, Jana Kucejová. Tak vidíme, že mostík, či tá stupienok už máme plný. Takže Danka, Zuzka, Janka a dve ratolesky. Dobrá Dana, Rabčanová Zuzana, Kucejová Jana. Veľký potlesk. Ďakujem. Raz, dva. Ja som si vypol mikrofón. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia kategória mužov, kategória B. Do 49 rokov. Tretie miesto. Štefan Gregor. Druhé miesto, Luboš Jombík z Atletického klubu Krupina. A víťazom kategórii B do 49 rokov sa stáva Michal Králik. Vidíš, Atletický klub Krupina. Gratulácie, ceny od mesta Zvolen, od Remaxu, od Koliby Hriňovej. Nejaký zlatý bažant tam vidím. To je Štefan, Ľuboš a Michal. Jeden veľký potlesk pre nich ešte. Tak, a ideme znova na ženy. No a toto sa mi nepáči už teraz, keď to vidím. Kategória E, ženy.
Tretie miesto. Iwana Jasenska. Druhé miesto, Renata Balková. Áno, Janica. A prvé miesto, neviem, sa to budem vysloviť, lebo je to organizátorka tohto preteku, týchto pretekov, Lucia Piatriková. Toto skutočne nebolo protekčné, nás to ozaj, že odbehla. Akurát rozhodca si nevšimli, že trošku si skrátila trať. Janu Martinskú som videl minule bežala, neviem kde to, ale... Ale nie, Lucia je minuloročná víťazka z Zvolenskej bežeckej ligy, ak sa nemýlim. Kýva hlavou, že áno. Takže Ivka, Renátka, Lucka, veľký pokles pre ne. Poprosím. Ďakujem, pekne dievčence. Takže to krásne máme za sebou, už nám zostali vlastne muži do 39 rokov v kategórii A. To znamená, že zrejme tu máme aj absolútneho víťaza týchto pretekov. To znamená tretie miesto, Gabriel Foltán. Druhé miesto, Matej Haulík, Wegeraners. A prvé miesto úplne nekompromisne. Andrej Paulens, Kamzíku 1000+. Andrej bol prvý v cieli a posledný na stupni víťazov. Gabriel Foltán, to je družstevník Volčica Trubín, Matej Haulík, Wegeraners, Andrej Paulen, Kamzík 1000+. Tie poháre, ktoré majú v rukách, majú čisté na minerálku, samozrejme. Dáme sa takto zvlášť a potom spôr. Dobre, niekomu dáme. Takže ešte raz absolútnym víťazom na novej trati, s rekordným časom na novej trati, lebo je prvý, sa stal Andrej Paulen, Kamzík 1000+. Dúfam, že o rok sa tu, Andrej, vidíme znova a že sa prekonáš. Takže ďakujem veľmi pekne pánom. Týmto pádom máme vlastne vyhodnotené všetky kategórie.